Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď voľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi, chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom a neuvedi nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Pane Ježišu Kriste, Ty, ktorý si svojim krížom vykúpil celý svet, obdaruj ma takým krížom, ktorým vyjdú najavo všetky moje zlé úmysly skryté za výčitky voči Bohu, ktoré sú skryté za moje povrchné modlenie, základom ktorého nie je uznať svoj hriech, ale dokázať, že ja som obeťou hriechov druhých, okolností druhých a preto nemám žiadnu zodpovednosť za neho. Amen. Pane Ježišu Kriste, Ty, ktorý si svojim krížom vykúpil celý svet, obdaruj ma takým krížom, ktorým vyjdú najavo všetky ciele, ktoré preferujem v svojom živote ako Božie, no hlboko vo svojom vnútri viem, že také nie sú. Amen. Pane Ježišu Kriste, ktorý si svojim krížom vykúpil celý svet, obdaruj ma takým krížom, ktorým vyjde najavo, že moje zmyšľanie o Tebe, Pane, hlboko v svojom vnútri je, že nie si tým najspravodlivejším sudcom, lebo svojimi výčitkami voči Tebe, Pane, dokazujem, že Ti nedôverujem, čím sa odlučujem od Teba a odlučujem od Teba aj všetky duše, hlavne tie, ktoré nespáchali taký ťažký hriech, ako som ho spáchal ja, ktorého si Ty, Pane, neochránil ako iných, ale dopustil si, aby som spáchal ja ťažký hriech a tak hlboko svojom vnútri mám presvedčenie, že nesúdiš spravodlivo a vytváram Ti, Pane, vo svojom hlbokom vnútri výčitky. Amen. Pane Ježišu, Ty, ktorý si svojim krížom vykúpil celý svet, obdaruj ma takým krížom, ktorým vyjde najavo, že moje zmyšľanie hlboko v svojom vnútri o Tebe, Pane, je ničenie Tvojej zvesti a rozširovanie temnej zvesti, tichosti a skryto a navonok prezentovanie oddania Tebe z dôvodu presvedčenia, že iní nesú vinu za neodstraniteľnosť materiálnych a duchovných následkov za ťažký hriech, ktorý som spáchal a pred ktorým ma Boh neochránil, čo mi prinieslo hanbu a temnú zlú povesť. Amen. Pane Ježišu, Ty, ktorý si svojim krížom vykúpil celý svet, obdaruj ma takým krížom, ktorým vyjde najavo moje zmyšľanie o Tebe, Pane, hlboko a skryto vo svojom vnútri, ako o zlom obhajcovi, zlom advokátovi, ktorý nespravodlivo zabezpečuje trest mne a mojej rodine za hriech, ktorý som spáchal, lebo Boh ma neuchránil od toho, aby som ho nespáchal. A tak robím Bohu veľké výčitky a nenávidím a preklínam všetkých,
ktorí takýto hriech nespáchali, lebo ich Boh uchránil od toho, a požadujem, aby aj títo mali rovnaké následky, ako mám ja a moja rodina, a to zlý život, hanbu a zlú povesť. Amen. Pane Ježišu Kriste, Ty, ktorý si svojim krížom vykúpil celý svet, obdaruj ma takým krížom, ktorým vyjde na javo moje zmyšľanie o Tebe, Pane, hlboko a skryto v mojom srdci, ako o Pánovi, ktorý nespravodlivo odmenuje svojich služobníkov a tých, ktorých neuchránil od toho, aby nespáchali hriech, ale dopustil to, aby ho spáchali, tým dáva znášať následky tohto hriechu a tým ich považuje za vinných a dáva im celú zodpovednosť znášať za hriech. No ja, Pane, ktorého si Ty neuchránil od spáchania hriechu a dopustil si, aby som hriech spáchal, odmietam hlboko vo svojom vnútri niesť zodpovednosť za to a požadujem, ako aj prejavujem svojou skrytou agresivitou, aby si hlavne tých, ktorých si Ty uchránil od toho, aby spáchali hriech, aby si tých odmenil horkou odmenou, trýzňou, a to o mnoho viac ako mňa, pretože títo mali výhodu, že si ich uchránil od toho, aby hriech spáchali. Amen. Pane Ježišu Kriste, Ty, ktorý si svojím krížom vykúpil celý svet, obdaruj ma takým krížom, ktorým vyjde na javo moje zmýšľanie o Tebe, Pane, o Tvojom milosrdenstve, hlboko skryté v mojom vnútri, ktoré ja pokladám, že to nie je úplná pravda, ale len čiastočná, lebo je to pravda len pre tých, ktorých si uchránil od toho, aby spáchali hriech, ale pre tých, ktorí hriech spáchali a zostali z tohto hriechu trvalé materiálne a duchovné následky, pre tých, Pane, nemáš svoje milosrdenstvo, požehnanie, milosti, dary, ale nič. A tak hlboko a skryto vo svojom vnútri Ti robím veľké výčitky, Pane, a preklínam a nenávidím všetkých, ktorých si Ty uchránil od spáchania hriechu a ktorí nemajú trvalé materiálne a duchovné následky, a požadujem a dožadujem sa, aby im toto všetko bolo odobraté, Pane, Tvoje milosrdenstvo, milosti, dobrota a požehnanie, a namiesto toho, aby nemali vôbec nič, lebo ja, úbohá Tvoja obeť, na ktorú si dopustil, aby som spáchal hriech, to všetko požadujem pre seba a svoju rodinu ako náhradu za to, že si dopustil, aby som tento hriech spáchal, ktorého následky sú neodstraniteľné. Amen. Pane Ježišu Kriste, Ty, ktorý si svojim krížom vykúpil celý svet, obdaruj ma takým darom, ktorým vyjde na javo moje zmyšľanie o Tebe, Pane, ukryté hlboko v mojom vnútri, ako o skúpom Pánovi, ktorý nespravodlivo daruje svoje dary, jedných uprednostňuje pred druhými, čím spôsobuje a spôsobil mne poníženie, že dopustil, že ja som nedostal dar namáhania sa a premáhania sa,
dar trpezlivosti, dar pracovitosti, dar prekonávania sa, dar konania dobra druhým, dar ochoty učiť sa, dar zapamätať si, dar ochoty veľa a zodpovedne pracovať a žiť, ale v dôsledku abstinencie Božích darov sa zo mňa stal človek bez budúcnosti, bez nádeje, čo si ty, Pane, dopustil na mne, lebo si ma neobdaroval ako druhých, ale si bol ku mne skúpy, zatiaľ čo druhým si daroval tak veľa Božích darov a talentov, že sa stali bohatými a populárnymi. Preto ti robím, Pane, hlboko a skryto v svojom vnútri veľké výčitky a v svojom duchu nenávidím všetkých, ktorým sa darí, preklinám ich a odoberám im svojimi postojmi a myšlienkami to, čo im si ty dal, a takýmto spôsobom si zabezpečujem ventilovanie sa, aby som úplne nevybuchol. V mojich predstavách dávam sebe bohatstvo, dobrotu, lásku, šťastie, požehnanie a dobrý osud. A tým, tebou požehnaným, v mojich predstavách im všetko odoberám a robím z nich úbožiakov, chudákov, a to ešte väčších, ako som ja, pretože ty, Pane, si ich zvýhodnil oproti mne. Amen. Pane Ježišu Kriste, ty, ktorý si krížom vykúpil celý svet, obdaruj ma takým krížom, ktorým vyjde najavo moje zmýšľanie, skryté v mojom vnútri, o tebe, Pane, ako o vládcovi, ktorý rozhodol o mne, že prežijem svoj život v takej rodine, v ktorej sú všetci bezcharakterní a spôsobili mi kolaps celého života tým, že musím znášať temné prostredie s nimi, pričom všetok čas táto moja rodina podarovne spotrebuje len pre seba a na vytvorenie samých nepríjemností pre mňa, pričom nikto z tejto rodiny nechce zabezpečovať ani materiálnu, ani duchovnú prosperitu pre mňa, len pre seba, a odopiera mi navrátiť to, čo som sa ja namáhal pre nich. Takýmto spôsobom mi všetci ohrozovali a naďalej ohrozujú celý môj život, moje šťastie a môj osud, a nutia ma prežiť ho v katastrofálnych podmienkach, za čo ťa ja, Pane, hlboko, ako svojho vládcu, ktorý o tom rozhodol, odsudzujem, a v svojich postojoch a myšlienkach odoberám všetkým navokol to, čo ja nemám, a hlboko v svojom duchu ich preklínam, že druhí majú to, čo ja nie, a v svojich predstavách si dávam to, čo mi Boh odobral, a odoberám druhým to, čo im Boh dal, na základe jeho rozhodnutia, ktoré je neoprávnené, chaotické a nielenže nespravodlivé, ale vyvolávajúce také stavy u mňa, ktoré by mali mať tí, ktorí majú dobré podmienky, a tak v svojich predstavách si predstavujem seba ako človeka s radostnými a šťastnými stavmi a tých, čo majú to, čo ja nemám, s nešťastnými stavmi. Amen. Pane Ježišu, ty, ktorý si svojím krížom vykúpil celý svet, obdaruj ma takým krížom, ktorým vyjde najavo moje zmýšľanie o tebe, Pane, ako o generálovi, ktorý riadi naše životy tak, že úlohy, role a funkcie v mojom živote mi spôsobili poníženie a nemožno sa realizovať v ničom vo všetkých spoločenstvách, do ktorých si ma uviedol, aby som sa skrze nich formoval, ale prisúdením podradnej úlohy, role a funkcie vo všetkých spoločenstvách si mi zabezpečil, aby moje cesty v spoločenstvách mi priniesli len pád a žiaden zostup. Preto ťa, Pane, ja, ktorý som bol neustále kritizovaný, znevažovaný, považovaný za neschopného, až ma vyhodili z práce,
vyhodili ma aj z rodiny, preto ťa ja, Pane, vyhadzujem zo všetkých duší, ako Ty si dovolil, aby mňa vyhadzovali zo všetkých spoločenstiev a tých, ktorí neboli vyhodení z práce, rodiny, spoločenstiev, vyhadzujem v svojich postojoch, myšlienkach a predstavách tak, aby zostúpili až na samotné dno, aby ich nikto nechcel, ale aby boli navždy opustení, osamotení a odkopnutí. Amen. Pane Ježišu Kriste, Ty, ktorý si svojim krížom vykúpil celý svet, obdaruj ma takým krížom, ktorým vyjde najavo, že moje zmyšľanie o Tebe, Pane, ukryté hlboko v mojom vnútri, ako o kráľovi, ktorý rozhodol o mojom poste, mieste, ktoré v tomto živote tu mám a budem mať, ktoré znamená pre mňa len to, že moje miesto nie je také, aké by som si predstavoval, ale miestom, ktoré ma úplne naplňa nespokojnosťou a preto v svojich predstavách si dávam miesto a post, aké si ja podľa seba zaslúžim, Pane, a vyhadzujem z postov a miest v svojich postojoch, myšlienkach a predstavách tých, ktorí si to podľa môjho názoru ich nezaslúžia. V mojich postojoch, myšlienkach, predstavách a slovách privolávam na nich svojou nenávisťou pravú spravodlivosť, aby ich z ich miest a postov táto pravá spravodlivosť zosadila. Amen. Pane Ježišu Kriste, Ty, ktorý si svojim krížom vykúpil celý svet, obdaruj ma takým krížom, ktorým vyjde najavo, či moja duša vo vnútri, vo svojej skrytosti, chce byť synom či dcérou Boha a prinášať pokoj druhým, prejavovať im Božiu lásku a Božie milosrdenstvo a byť nástrojom Božej pravdy, znášať následky za svoje činy, alebo odmieta znášať následky za svoje činy a dožaduje sa, aby tieto následky znášali druhí, ktorých vidí vo výhode a seba v nevýhode, ako obeť rodičov, blízkych z rodiny, duší z okolia a Boha, ktorý ju nezachránil od toho, aby táto duša hriech nespáchala, zatiaľ čo druhé duše uchránil. A tak hlavné viny vidí v Bohu, v jeho obľúbencoch, ktorých uchránil od riechu, aby ho nespáchali, a jemu a druhým robí výčitky, prijavuje im svoju nenávisť, odpor, zlosť, hnev, nadávkami privoláva temných duchov, čím týmto moja duša spôsobuje nešťastie, rozpad rodiny a úpadok v celom živote u druhých, až posadnutie temnými duchmi, to je prítomnosťou a udržovaním temných duchov, čím druhým spôsobujem týmto zmenu v ich životoch z pozitívneho na negatívne, z dobrého života na temný život, až posadnutie, čím spôsobujem úpadok nešťastia, čím spôsobujem zlom v ich životoch a tým mením druhým ich svetlý osud na nešťastný, na ich zatratenie a svoj nešťastný osud na svetlý, avšak nie za pomoci milosti Božej, ale za pomoci temných duchov. Takýmto spôsobom sa moja duša oblieka do rucha tzv. Svetosti a tzv. Bezúhonnosti, aby mala účasť na večnej sláve Boha, čo si však zabezpečujem nie Božou milosťou, poslušnosťou voči Bohu, plnením Božej vôle,
ale privolávaním temných duchov, ich udržiavaním, so zabezpečovaním dobier pre seba a pre celú svoju rodinu a so zabezpečovaním trestov pre druhých, pre tých, ktorých Boh uchránil od spáchania hriechov, uchránil ich od trvalých materiálnych a duchovných následkov hriechu, uchránil ich od hanby a zlej povesti. Bože, odober z môjho života a zo života všetkých mne zverených duší také dobrá, ktoré boli zaobstarané mojimi temnými úmyslami, mojich temných myšlienkach, postojoch, predstavách a konaniach, čiže temnými silami, a zošli mi kríž, Pane, od Teba, aby som si skrze krížové cesty od Teba pre mňa očistila svoju dušu a tak sa pripravila pre život večný. Amen. Pane, vyveď ma z mojej hriešnej cesty na cestu lásky, milosrdenstva a pravdy a uveď ma do života večného. Amen. Bože, odkryj mi pravdu o všetkých mojich temných úmysloch, túžbách, cieľoch, vzoroch a rebríčku hodnot. Daj, aby som spoznal svoje hriechy a mojou najväčšou túžbou bolo prijať zodpovednosť za nich, urobiť nápravu a vykonať pokánie za ne. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen.